Čaute, ja si tomu ďalšie a dneska po 2 mesiacoch je to tu. Nové videá sa vracajú na tento kanál a bude sa tu natáčať taktiež úplne super videá ako aj na novom kanáli Šesamo. Hej. Dobre, a dneska ideme hrať schovku za 50 miliónov. Na mojom novom kanáli Pluje Millions, tam sme už hrali za 500 000, aj za 5 miliónov, aj za 50 000 a za 2 000. Ale prestanem ťa poviem. Ale sama ťa poviem, máme. Dobre, ja nechrám. Neurobím ti stankrom. No, a veľa vecí sa smenilo, ale už to nebudem okazovať a ideme hrať schovku. Nie. Počítaš. Nie. Dobre, tak idem pnú. A ja nechcem. Ale budeme natočiť a potom ti sa odmenu urobím Instagram, ok? Aj TikTok. No, poď. Ševraj Samovi dajú odbery, keď takto tu budete dávať odbery, tak on bude mať taktiež dobrú náladu a bude rád natáčať so mňou video. Inak som bol ostrelený pred mesiacom, ale čo už tak? No áno, lietadlo. No čo ideme hrať? Už dali lajky, aj odbery. Vidíte? Musíte dávať odbery, aby bol veľmi silný. No, ideme hrať a ja počítam ako 300 sekúnd máš na to. Dobre. Počítam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dobre. Tam choď. 100 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, aj tak ťa nájdem. 40, 50, 60, 70, 80, 90 a 100. Počítal som presne, nie som loser, ale tak. Ideme natočiť nejaké dobré videjko pre vás schovku a ja viem, kde je Samo. Už hrám. Čo trúbiš? Mare, čo trúbiš? To nejaká vyjebaný auto. Ideme posrať? Piči, skoro som vstúpil to. To ma čo ti nehodí. To je Samo. Dobre, poď, teraz ideme počítať. Teraz ideš ty počítať. Dobre. Počítaj ako ja. Ale tu. Tuto. Ja som dobrý. Ale už tady odbery, tak musíš hrať. Lebo inak nepôjdeme už nikdy von. A nebudem s tebou robiť nič. No, poďme, počítaj. Ja chcem zrátne vypadať. Samo. Dobre, ideme, Nuka. Ale ja som... Ideme, Nuka, ti vraví. Ale lajky. Už si dali. Ľudia, zase musíte dať tomuto kokotovi lajky, lebo je to pičo vyjebaný kokot. No dobre, už dali lajky, ideme hrať a ty počítaš, lebo ja som počítal teraz a ideš ty počítať teraz. Už je silný. Dobre, tak teraz ideš hrať ty. No padaj. Počítaj tam, pri schodách. Dobre. Ale počítaj. Dneska to bude veľmi krátke video, lebo ten nevie počítať. Tu sa veľké pavúky a ja nechcem, aby ma našiel. Prosím, nech ma nenájde, ok? Prosím. Ne! Ale našiel. Potrebujem lajky, odbery. Dávajte lajky, odbery a čo? A nie.
No, ideme ešte. Teraz ja počítam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už choď. Choď sa počítať. No choď už. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nemôžeš ísť tam. Dobre, Musíš tu niekde. dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja nekúkam. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Už idem, skovaný. Vôbec neviem, kde je. Až vážne, že neviem, kde je. A dúfam, že to video bude kvalitné a nebude tam nejaké chybičky. Ale mohlo byť aj tu. No nie. Tam som inom schovával. Počkaj. Už viem, kde by mohol byť. Dobre, idem tu na chvíľu. Tuto sa ešte sa mu neschovával. Sa to utekol, ale nikdy nevieš. Mám ťa. Dobre, poď. Ideš počítať teraz ty a potom... Ahojte ľudia, kokoty! Poviem ťa, máme. Choď už, skoč. Veď choď už. Je niečo pichlo. To nevadí. Nevieme, ale pár. Dneska je to fakt, že je dobré. No ja nie som sama ako ty, keď si pred 2 mesiacmi. Ty! No, nie, ty. Dobre. Mňa neoklameš ty jeden. Koko. On je fakt, že je tebi, lebo čo? Ty si myslíš, že ja som taký ľubý? No a počítaj. Počítaj, otoč sa. Ale ty kúkáš! Ty nie zombie, ty kurva. Ty nie zombie. Kamo, pil som od toho tebila. Dobre, počítaj ešte raz a keď to nebudeš počítať, sa ukončuje toto video a vyhrávam ja. Teba sa našiel, ty si ma našiel tak. Počítaj. Spadol mi telefon, ale o ničom nebudem vedieť. Takže to bude fakt paráda. Ak sa vám toto video páči, dávajte lajky, odmery. Prosím, aby sme mali tých, neviem koľko mám, to asi 11. Aby mám 20 doberať dielo. Komu má očasný? Ono sa bicykám. Náďa.
Dobre, aj tak si ma nevidel, lebo ty klameš. Neklam, aspoň, čo som ma našel. Ešte jedno kolečko. Ja sa Počítaj. oserem. Počítaj. Ja sa oserem. No dobre, tak je to koniec. Hej. Dobre, tak vyhrávame. Nikto nevyhral súd zo schovku. Ešte sa také nikdy nestalo, možno stalo, neviem. Ak sa vám toto video páčilo, dávajte lajkové, a čau.